Takže, čaute. Ja vás zdravím pri ďalšom unboxingu a neviem ako vy, ale ja som dostal chuť na unboxingík. Takže, poďme na to. Tento unboxing, ak sa troška zaujímate o powerbanky, čo sa myslím, že veľa ľudí nezaujíma, ale niekto sa musí zaujímať. Myslím si, že tento unboxing tejto powerbanky ste už museli vidieť, pretože je skoro plný YouTube na unboxing tejto lacnej čínskej powerbanky, ktorá nemá značku a model A5, čiže obyčajné. Meno je Powerbank A5. Mobile Powerbank model A5 si myslím, že naozaj všetci poznajú. Je to takáto klasická krabička. Je to malá silová powerbanka s výstupom 1 A a s kapacitou 2600 mAh. Čo nám tu vzadu píšu? Takže máme tu input 1 A, output tiež 1 A maximálne. Potom sú tu rozmery, to nás nezaujíma. Power indicator, micro USB input, output stainless steel ring, čiže môže byť používaná aj ako kľúčenka. Táto úžasná powerbanka. No, samozrejme dočkáte sa aj unboxingu na solárnu powerbanku, ktorú už mám. A bude to ďalší unboxing po tomto unboxingu a to vám už sľubujem. Takže máme tu takúto teda powerbanečku A5. Píšu, že nehádzať do ohňa, nepoužívať vo vlhkom prostredí, nehádzať do vody a nedávať deťom, čomu moc nerozumiem, prečo by si detičky nemohli zobrať do ručiček powerbanky. Bla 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 bla. No, také žvástičky to vám nejdem čítať. No, skrátka, takto to vyzerá zozadu. Takto to vyzerá zozadu. Takto to vypadá z boku nejako. Spredu. No, samozrejme, táto powerbanka je vo veľa farebných prevedeniach. Je tam zelená, modrá, biela, žltá, čierna, ružová. Myslím si, že som aj všetky vymenoval. Červenú som tuším ešte nevidel. Takže no, bude to viac menej, asi by som povedal aj stupid unboxing, ale nenazvem to tak, lebo bude dlhý. Bude aj stupid unboxing, to vám čo hovorím, bude aj stupid unboxing. Ale bude to veľmi slabý unboxing, pretože tam len vyťahnem, podľa jak som pozeral unboxing, len vyťahnem. To je taký plast a tam bude káblik a hotovo. Takže ešte jednu vec by som vám chcel povedať. Budete vzadu vidieť potlač. Mám to od firmy Nabima. Je to špeciálna www stránka nabima.sk, ktorá sa zaoberá len powerbankami, takže hoďte www.nabima.sk a tam sa predávajú len powerbanky. Čo vám dám ju aj do popisu. A teda poďme to unboxnúť. Oni sa teda zaručujú, že tieto powerbanky všetky fungujú, lebo všetky oni odskúšali a dali tam svoju potlač. Ok, takže tu máme ešte nejakú pečať. Hops. Takto otvoríme krabicu. Už tam na nás pozerá micro USB kábel. Vyťahneme, v krabici už nič nie je. Takže tu nám máme samotnú powerbanku, micro USB kábel. Hej. To je samozrejme typ kábla, ktorý sa skoro rozbije. OK, no takže máme tu na samotnú powerbanku. Jak sa môžeme na ňu pozrieť. Powerbank písané pekne. Samozrejme dá sa kúpiť aj fejkovejší model. Mal som aj fejkovejší model tohto. A zistíte to podľa toho, že má ostrejšie hrany. Keď je powerbanka v nečinnosti, tak potichučku ťuka a bliká.
čo vidno naozaj len v tme a v úplnom tichu. A nemá to takéto vypuklé, tento zadný kryt, on je taký mierne, nie je úplne plochý, ale je taký mierne vypuklý. A toto samozrejme na Bima, to si tam dala len tá spoločnosť. Vidíme, tu im robím reklamu, fajn. OK, takže tu nám máme výstup na powerbanke, tu máme vstup. A tak to nejak vyzerá. Takže klasická malá powerbanečka, iPhone vám dobije určite. E4 vám už nedobije, čo je môj prípad, ani S5, ani S6. Ale keby ste mali vovačku a naozaj ide len o to, tak nejakých 50% a viac vám určite dobije. Takže tak nejako. Vstup, výstup. No čo vám k tomu ešte poviem? Nič viac. V podstate na Bima robím reklamu. Takže toto je samotná powerbanka. OK. To by bolo, si myslím, že pre tento unboxing všetko. Hovorím, vidíme sa pri ďalšom unboxingu, ktorý bude... To už bude na tú solárnu, to vám hovorím teraz na 100%. Ďalší potom tom bude na tú solárnu powerbanku. Tu nám mám micro USB káblik. OK, tak čo vám k tomu dodať? Zdieľajte, odoberajte, lajkujte, komentujte, poprípade dislajkujte. Skrátka, buďte aktívni, lebo mám veľmi málo aktívnych ľudí na kanáli, nikto mi nič nekomentuje. Ale ja sa nudím, ľudia, komentujte to, čo si o tom myslíte, prosím vás. Už vo veľa videách som vás prosil, dobre? Čaute.